Otco, mi sa tie čiapke páčiš. Díky, kámo. Čauko. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, zlátko. Sisa, poď sem. Čo? Za toto ťa môžem pokojne žalovať. Ale veď, ja som ti to nenasadila na hlavu. A čo tá tvoja rádioaktívna vodička? Čo? A ty si čo s ňou urobil? No čo, však som si dala na hlavu, nie? Ale koľko? No všetko. Ty si sa zbláznil, Alex, veď to máš na celý mesiac, to každý deň iba trošku, ukáž mi. Okamžite mi to ukáž. Môže to byť vážne, dobre? Ty ma ničíš. Od prvého momentu, ako sme sa stretli, ma ničíš. Trošku ma ničíš. Ukáž mi čo, na čo? Aby si videl, aký masaker mám na miesto toho môjho pestovaného účesu? Nie. A to mám dnes rande. No tak veď čo? To nevadí, veď nebudeš jediný muž bez vlasov. A kvôli tebe prídem o vlasy, tak mi to bude splácať do konca svojho života. A vôbec, tu máš. Zavolaj babenke, že na to rande neprídem. A to prečo ja? Nevedej, zavolaj sám, ona ťa neuvidí cez telefón. Inak, slávny sukničkár Alexander Becker musí zrušiť rande, no tak to sa asi zapíše do dejín. No tak nič, ja to nezruším. Nie. Mám aj iné prednosti ako vlasy. Hej, čapicu. Dobrý deň. Ahoj. Dáme si pizzu? Majú aj niečo iné? Jasné. Pozri sa. Tuto? Už ste si vybrali? Pre mňa kurací šalát. No, tak aj pre mňa. A na pitie? Biele víno. Môže byť? Áno. Inak, zavrala som pre istotu okno, aby ti neodfúkol čiapku. To je nový právnický dress code. Čo si nepovedal? Jednu so sebou stále nosím, vieš, pre istotu. Trošku na mňa fúkne a hneď cítim ucho. No, výborné. Ona by si nosila do postele. Niekedy to skúsim. Môžem trošku takto? Tak, trošku vyššie. Vieš, škoda, že by si zakrýval to krásne čelo. Tvoja vyzerá tak kvalitne. Je to Merino vlna. No a bez nej by si sa mi páčil viac. Rád zostala trošku záhadný. Niečo skrývaš? Áno. Prenikavý intelekt. A tam by si nemal skrývať. Niečo som si nechala aj na ukazovanie. Na zdravie. Na zdravie. To víno ma zahrialo. No, aj mňa. A myslím, že je na čase dať zo seba niečo dolu. OK, rád sa pozriem. Poď. Najprv ty. Tak. Dobre. Ó, sexy. Vidím, že ste sa zhodli. Teda štýlovo, úplne. Tá čiapka, to je osobný štýl. Alex si veľmi na výzore zakladá. Ešte jeden pohár a zhorím. To je ja. Počkej. Nejdeme sa trochu schladiť? Vonku je príjemne. Dobrý nápad. Poďme.